Hi girlies, vítáte pri ďalšej epizóde Get Inspired by You podcastu, kde sa dneska budeme venovať tomu, ako môže neporiadok vplývať na naše zdravie. Čiže budeme sa baviť o všetkých negatívnych účinkoch neporiadku vo vašej domácnosti. Aby som tu ďalej nezdržiavala, poďme rovno na to. Aj keď si to niekedy možno neuvedujeme, veci, ktoré vlastníme, nie sú pasívne, ale aktívne nás ovplyvňujú. Niektorí ľudia sa napríklad cítia pripútaní ku svojim veciam, ktoré vlastne a preto môže byť pre nich ťažké zbaviť sa týchto vecí. Ak sa však pozriete na negatívne účinky neporiadku, uvedomíte si, že všetko, čo sa rozhodnete vlastniť, vás rôznymi spôsoby môže ovplyvňovať a môže vás v podstate aj o niečo okrádať. Preto je dôležité neustále upratovať a ponechať si vždy len veci, ktoré vášmu životu pridávajú dostatočnú hodnotu. Upratovanie nie je o tom, čoho sa vzdáte, ale ide o to, čo získate, keď sa zbavíte neporiadku a prebytku. Ide o odstránenie neporiadku z vášho bytu, z vášho domu a vášho života, aby ste mali viac času, priestoru, energie, ale aj slobody. No a dneska sa teda zameriame na 12 negatívnych účinkov neporiadku, ktoré vám ukážu rôzne spôsoby, akými vás veci vo vašej domácnosti naozaj môžu o niečo okrádať. A prvou vecou, o ktorú vás neporiadok môže okrádať, je čas. Všetko, čo vlastníte, vám zaberá trochu času. Ako? No tak, že najprv musíte pracovať, aby ste zarobili peniaze na kúpu danej veci. Potom ju kúpite, vyzdvihnete, organizujete, odkladáte, opravujete, udržiavate a možno niekedy aj hľadáte. Aj keď sa to nezdá ako veľa času, ale každých pár sekúnd, minút sa spočíta niekoľkokrát denne každou jednou položkou, ktorú vlastníte. Pre veci, ktoré používate, je to určite v poriadku, pretože pridávajú hodnotu vášmu životu, ale neporiadok, veci, ktoré nepoužívate, vám jednoducho zaberajú čas bez toho, aby vám niečo dali na oplátku. Keď máte viac vecí, ako používate a potrebujete, strávite veľa času organizáciou a starostlivosťou o všetky tie veci a v dôsledku toho budete mať samozrejme menej času na iné a dôležitejšie veci. Druhou vecou, ktorú vám neporiadok kradne, je priestor. Čo je samozrejme logické. Každá položka vo vašej domácnosti zaberá časť vášho priestoru. Aj tu platí, že veci, ktoré používate na dennej báze, pridávajú hodnotu vášmu životu, výmenou za priestor, ktorý im poskytujete. Ale veci, ktoré nepoužívate, jednoducho iba zaplňajú váš priestor, zapadajú prachom. Váš domov tak môže byť preplnený a môže pôsobiť veľmi chaoticky. Neporiadok môže dokonca vyvolať pocity úzkosti, ale aj toho, že potrebujete mať väčší domov a viac priestoru. Ale častejšie to naozaj tak nie je a preto nepotrebujete viacej miesta. Potrebujete iba menej veci. Bod číslo 3. Neporiadok vám kradne aj peniaze. Áno, je to bohužiaľ tak. Neporiadok vám kradne aj peniaze, pretože všetky veci, ktoré vlastníte, stáli nejaké peniaze. Keď si kúpite viac, ako potrebujete, alebo si kúpite veci, ktoré rýchlo skončia v koši, alebo ako neporiadok, je to v podstate, ako keby vám tieto veci kradli peniaze. Impulzívne a emocionálne nákupy sú vynikajúcimi príkladmi toho, ako vás môžu v zbytočnosti okradať o vaše finančné prostriedky. Toto sú druhy nákupov, ktoré nepotrebujete a pravdepodobne vám neprinesú ani trvalé potešenie. Možno na chvíľu áno, ale určite nie dlhodobo. A čo je ešte horšie, nákupy, ktoré nie sú plánované a úmyselné, môžu spôsobiť, že utratíte niekedy možno aj viac, ako by ste chceli. Alebo ako by ste si mohli dovoliť. A to môže dokonca viesť aj k dlhom. Bod číslo 3. Neporiadok vám kradne energiu. Jedným z ďalších negatívnych účinkov neporiadku je, koľko energie vám berú veci, ktoré vlastníte. A existuje naozaj niekoľko rôznych spôsobov, ako vám veci môžu brať energiu. Začína to prácou, aby ste si zarobili peniaze na nákup vecí, potom potrebujete energiu na spravovanie všetkých vecí, ktoré vlastníte,
A to je od nákupu, vyzvinutia, usporiadania, hľadania a reorganizácie. A to všetko sa spolu sčítava. Predstavte si, čo by ste mohli urobiť so všetkým tým časom a energiou navyše, ktorú by ste mali, keby ste nemali toľko vecí, ktorými by ste sa museli zaoberať. Bod číslo 5, neporiadok, zasahuje aj do vašich vzťahov. Ďalším negatívnym účinkom neporiadku je spôsob, akým zasahuje neporiadok do vašich vzťahov s ľuďmi, ktorých máte radi a na ktorých vám záleží. Keď veľkú časť svojho času a energie strávite spravovaním vecí, upratovaním vecí, máte tak logicky menej času a energie, ktorú môžete venovať ľuďom. A keď nie ste schopní venovať svoj čas, energiu a pozornosť ľuďom, ktorých milujete, vaše vzťahy, tí môžu veľmi trpieť. Neporiadok v domácnosti, hej, môže tiež spôsobiť, že sa budete hanbiť za to, ako váš dom vyzerá. A môže sa stať, že nebudete chcieť pozvať ľudí k vám domov, čo môže taktiež zasahovať do vašich vzťahov s priateľmi a s rodinou. Bod číslo 6. Neporiadok kradne vašu spokojnosť. Keď neporiadok spôsobí, že sa váš dom stane pre vás zdrojom stresu a nie útočiskom pred svetom, ktorému v ňom čelíte, neporiadok vám môže začať kradnúť pohodu aj spokojnosť. Neporiadok tak začne narúšať to, koľko radosti máte z pobytu u vás doma, a keďže veľa ľudí sa so svojím domovom silno stotožňuje, zaprataný a chaotický domov neovplyvňuje vaše pocity, ale môže mať vplyv aj na vaše šťastie vo všeobecnosti a negatívne ovplyvniť aj vašu energiu, náladu, takže sa cítite vystresovaný, mrzutý, úzkostlivý a často aj nespokojný. Bod číslo 7, veľmi dôležitý bod. Medzi neporiadkom a duševným zdravím existuje silné prepojenie, preto neporiadok môže mať negatívny vplyv aj na vaše duševné zdravie. Rôzne štúdie dokonca ukázali, že jedným z negatívnych, veľkých negatívnych účinkov neporiadku je vplyv, ktorý môže mať neporiadok na naše duševné zdravie. Preplnený dom zvyšuje hladiny kortizolu v mozgu, ktorý je známy ako stresový hormón. Keď je naše telo v neustálom strese po dlhú dobu, môže to ovplyvniť duševné aj fyzické zdravie. A neporiadok sa u niektorých ľudí spája aj so zvyšovaním úzkosti a depresie, takže si dávajte na to veľký pozor. Bod číslo 8. Neporiadok narúša aj vaše fyzické zdravie, ako som už spomenula pred chvíľkou. Negatívne účinky neporiadku môžu ovplyvniť nielen vaše duševné, ale aj vaše fyzické zdravie, pretože neporiadok v domácnosti často obsahuje viac prachu a zvýšená prašnosť môže takto napríklad v niektorých prípadoch prispieť aj k respiračným problémom, vzniku alergie alebo astmy. Neporiadok vám taktiež kradne slobodu. Celú epizódu si už teraz môžeš vypočuť na Patreone, kde sa okrem iného čakajú bonusové epizódy a extra content. Ďakujem ti krásne za podporu a teším sa na teba tam. Thank you.